predstavte si, že máte dedinu a zrazu zmizne. Čo by ste potom urobili? Hej, brácho, tu sme dole. Počúvaj, Chris. No, Chceš nám postaviť dedinu naspäť? fú chlapci, neviem. Ja neviem nejak veľmi pekne stavať. Tomu ver, poďme na to. Takže poďme postaviť pre dedinčanov dedinu, ale nie hociakú dedinu, pretože každá budova bude postavená podľa vás. Dal som vám vyplniť formulár, ktorý ste aj niektorí vyplnili, aby ste sa mohli zapojiť do videa, takže ďakujem veľmi pekne. No a prvú vec, čo tu máme, je vysoká budova banky, miestnosť v súteréne, v ktorej bude trezor a v trezore drahokamy a máme to od Orshipper, takže ďakujem ti. Ľudia, ale musím vás upozorniť dopredu, že akože stavať v Minecrafte neviem, že najkrajšie, takže možno, že to bude aj troška že amatérske, ale treba postaviť jedinú tým jedinčanom, lebo inak to nevyjde. Hej, začneme najprv s chodníkom. No, toto je hotové, takže môžeme ísť na samostatnú budovu, čo chcem spraviť akože také modernejšie podľa mňa. Takže z bielých blokov budem stavať, hej. A neviem, akú vysokú urobím, ale akože nejakú extra vysokú asi nie, lebo nechcem tu sedieť 10 hodín. No, nejaký základný tvar a dizajn už mám v hlave, a jak si to predstavujem, takže poďme na to. Neviem, jak tie okná úplne nadizajnujem, ale môžeme to nechať nejak simple. Lebo však je to ešte len prvá stavba, takže nemusíme ísť nejaké crazy veci. No, dámy a pani, máme to hotové. Akože keby som to malo hodnotiť, tak dám tomu, že 4 z 10, lebo až tak sa mi to neľúbi, ale akože dá sa podľa mňa. Samozrejme, ešte aby som nezabudol, tak to pekne podpíšeme, že banka a máme to od pána Orshipper. Tak, hotovo. Wow, tak toto vyzerá naozaj úžasné. Toto bude naša nová banka. Tak to je super. Všetky emeraldy sem dáme. A samozrejme nebojte sa, nezabudol som na trezor, síce som ho nedal do podzemia, lebo som na superflat, ale dal som ho sem hore. Takže je tu, sú tu aj drahokamy, emeraldy. No, a máme tu druhú budovu, ľudia moji, čo je že emeraldový kostol, obraz, za ktorým bude miestnosť Česko, v ktorej bude chlieb a je to od Roberta Fica. Neuveriteľné. No, chlapci moji, takže emeraldový kostol. Tak určite použijem emerald bloky, ale musíme niečo iné použiť, lebo inak, jak by to vyzeralo, hej. Takže budem používať hlavne zelené bloky a zelené sklo a uvidíme, čo z toho vyčarím. No, ale musím troška aj chodník zväčšiť, aby sme boli ďalej od banky. Ale kostol a banka vedľa seba to sa hodí, lebo pôjdeme si vybrať úver a potom sa pôjdeme pomodliť, nech to vieme aj splatiť. No chlapci, môj základný tvar je hotový, hej, a mám už aj takú predstavu v hlave, že plus, minus, viete, jak sa hovorí, tak jak to bude vyzerať. A dám ešte jednu vrstvu tohto, nech to nie je všetko len tie emeraldy a potom už začneme aj tie emeraldy tam dávať.
chlapci, akože zatiaľ nevyzerá to nejak extrémne dobre, hej, aj ja si to priznám, hej, môže byť, ale tak musíme použiť emeraldové bloky, ale posnažím sa, aby to vyzeralo brutálne, alebo skôr čo najlepšie, no. No, dámy a pánové, máme to hotové. Toto sa mi dosť páči, akože dal by som tomu aj, že 6-10, taký pekný emeraldový kostol. Toto je kostol. Staré Zimne bol úplne na nič. No, od dneska som farár. Nech nezabudnem, tak sa musíme položiť ešte tabulku, že je to kostol a je to od Roberta Fica, originál od Roberta Fica zo štátnych fondov. Za chvíľku začína omša, musím ísť rýchlo donútra, než to nestihnem. Dobre, som tu včas. Veľký emerald na nebesiach, čo svieti na zeleno, prines nám chlieb každodenný a ochraňuj nás pred zombíkmi. Zabudol som text. No dobre, tak už je koniec. Toto čo tu je? Ukáž. Obraz. Daj na miestnosť. Chlieb. Asta. Takže ďakujem, že ste pozerali toto video a pokiaľ dáme aspoň 40 lajkov, tak budem pokračovať v týchto videách a v popise nechám link, kde sa viete aj vy zapojiť s vašou stavbou a viete mi povedať, že čo mám na budúce postaviť.